Údržba by mohla byť lepšia o mnoho. A najmä týmto, čo sú vozičkári a takíto, že majú barle a podobne, tak viete, čo to je otrasné. Sú veľké mrazy a myslím si, že tá sol asi neúčinkuje. To bude asi celé v tom. Jazdí sa ťažšie? Ťažšie, no ale treba prispôsobiť jazdu podmienkam. Mesto je úbohé. Toto, čo to za socializmu nebolo toto, čo je teraz. Len fixujú, dávajú len one posypu a hotovo, to je všetko. A ľudia smýkajú sa, zlomené ruky, starí ľudia o paličkách chodia. Údržbu miestnych komunikácií zabezpečujú v Prievidzi technické služby mesta. Niektoré cesty sa podarilo odhrnúť, iné nie. Priznávame, že nie sú v takom stave, ako by sme si aj my prijali. Ten stav však nastal intenzívnym snežením a následne takým rapidným poklesom teplot pod výrazne pod bod mrazu, kedy dá sa povedať, hneď sme zaznamenali minus 21 stupňov. V takom prípade sa nedalo povrch vozoviek a chodníkov sprejazniť mechanicky, ale len chemicky. Podľa slov hovorcu, technické služby majú dostatok posypového materiálu. Zimná údržba je zabezpečená aj finančne. Majú aj zazmluvnené spoločnosti, ktoré vypomáhajú s technikou, najmä v mestských častiach. Práce začali i hneď, ako začalo snežiť. Prvoradé bolo zabezpečiť zjazdnosť komunikácií liniek mestskej hromadnej dopravy v blízkosti škôl a prístup pre zber komunálneho odpadu. Tieto trasy sa nám podarilo dať do takého stavu, že sme s týmito cestami spokojní. Sú cesty, s ktorými ale samospráva spokojná nie je. Napríklad ulice Rázusa, Štefánika, Rudnaja aj napriek snahe cestárov v dobrom stave nie sú. Údržbu komplikuje vysoká premávka, ale aj množstvo odstavených aut nielen na parkovacích miestach, ale čiastočne i na chodníkoch. Veľkou penetráciou aut na niektorých cestách, ktoré sú v zlom stave, došlo, že sneh bol utlačený, následne rapidne mínusové teploty spôsobili primrznutie povrchov komunikácií a došlo k tomu, že už sme mohli tieto komunikácie iba soliť, pretože pluhovanie jednoducho nepomohlo tým povrchom. Mestskí cestári pracujú v nepretržitej prevádzke. V teréne sú aj aktivační pracovníci, ktorí čistia zástavky MHD, chodníky, priechody prechodcov. Pri očakávanom zvýšení teplôt by sa mala ich činnosť ešte zintenzívniť. Samozrejme, ak sme spôsobili ľuďom určité starosti alebo nejakým spôsobom sme nahnevali ľudí, tak sa aj ospravedlňujeme za to. Hovorca mesta dodal, že zimná údržba nie je o tom, aby boli naraz bez snehu všetky chodníky aj cesty. Zimná údržba je o tom, aby sa zabezpečila zjazdnosť tých komunikácií, úsekov chodníkov a vôbec ciest, ktoré sú v nejakých iných ako hlavných ťahov, tak je jasné, že tam takáto situácia nenastane. Navyše netreba zabúdať, že povinnosť očistiť chodníky majú aj vlastníci alebo správcovia priľahlých nehnuteľností. Niektorí to urobili, iní nie.